Nová trailová rada RockShox, vidlíc Lyric a Zeb a tlmičov Super Deluxe a Vivid. Nová trailová rada od RockShox nie je len o marketingu. Je o tom, že koleso drží stopu. Ruky vám neodchádzajú od únavy a vy presne viete, čo sa deje pod vami. Modely Lyric a Zeb prinášajú lineárny a čitateľný chod vďaka systému Linear XL, tichú patrónu, charger 3.2 a vychytávky ako Buttercups či nastaviteľný bottom-out. Tieto detaily začnete vnímať hneď, ako trail zrýchli a poriadne sa rozbije. Poďme sa pozrieť na to, čo sa zmenilo a čo z toho vyťažíte. Lyric. Akýkoľvek trail, kedykoľvek. Lyric je vidlica, ktorú jednoducho potrebujete. Je to tá voľba, po ktorej siahnete, keď idete kto vie kam a nechcete riešiť, čo vás čaká. Je to osvedčená klasika, ktorá je však kompletne prepracovaná a nakonfigurovaná s technológiami, na ktoré v tejto kategórii nikto iný nesiaha. Ponúka veľký zdvih, ale nie je to žiadny predimenzovaný extrém. Zostaňte v pokoji a pod kontrolou. Vyvážená tuhosť dáva Lyricu silu v oboch smeroch, do kopca aj z kopca. Pomáha vám udržať si pokojnú a silnú jazdeckú pozíciu, čím šetrí vašu energiu. Dokáže izolovať rány a vibrácie, ale pritom nezabije spätnú väzbu z terénu, ktorú potrebujete na čítanie trailu. Všetko podriadené vzduchovému prúženiu. Výkon tlmenia udával v horskej cyklistike v posledných rokoch tón, ale bez špičkovej vzduchovej pružiny je aj tá najlepšia patróna polovičná. Systém Linear XL je prístup k dizajnu, ktorý znižuje citlivosť na rýchlosť reakcie a prináša predvídateľnú kontrolu závislú od polohy vzdvihu. Perfektný pocit je individuálny. Nastavenie by nemalo byť lúštením sudoku. Nový Lyric vás navedie do vašej zóny šťastia, ovládače majú jasne označené pozície a ládenie je jednoduché a intuitívne. Žiadne počítanie klikov, len čistá kontrola. Technológia Air Annex a dýchajúce nohy. Linear XL prináša predvídateľnosť vďaka lineárnej krivke. Čím hlbšie idete do zdvihu, tým konzistentnejšie narastá sila. Systém Air Annex vo vnútri zväčšuje objem vzduchu v spodných nohách, čím eliminuje nekontrolovateľné správanie typické pre staršie konštrukcie. K tomu pomáhajú aj strategicky umiestnené odvzdušňovacie otvory, ktoré umožňujú nohám dýchať. Zeb. Extrémne schopný. Zeb je určený pre jazdcov, ktorí posúvajú hranice. Je to jednokorunka na ten najťažší terén, preverená na najvyššej úrovni svetového pohára v endure. Ak hľadáte limity a chcete jazdiť agresívne, Zeb je na to viac než pripravený. Vyrovnanosť znamená schopnosť. Udržať jazdca v pokoji v ťažkom teréne je kľúčové. Zeb vyhladí ostré hrany bez toho, aby zabil radosť z jazdy. Zostávate napojení na trail a držíte kontrolu nad stopou. Má masívne 38 mm horné nohy, ktoré vám dajú pocit istoty, keď rýchlosť narastá. Nezávislá kontrola dorazu. Vďaka systému Adjustable Bottom Out si môžete presne nastaviť, koľko oporí chcete mať na doráze bez toho, aby ste rozladili zvýšok zdvihu. To, čo bolo predtým pri vzduchových pružinách takmer nemožné, je teraz realitou. Technologické vychytávky pre obe vidlice. Charger 3.2, odladená patrona pre maximálne tichý chod a nezávislé nastavenie vysokej a nízkej rýchlosti kompresie. Butterwagon Tech, špeciálna matrica drážok na vnútorných nohách, ktorá pri každom pohybe privádza čerstvú vrstvu oleja Maxima k púzdrám, to posúva citlivosť na úplne novú úroveň. Buttercups. Tieto malé zlaté púzdrá izolujú vibrácie a znižujú ich prenos do rúk až o 20%. Znamená to menej únavy a dlhšiu zábavu. Tuhosť na úrovni zjazdu. Vďaka pätkám Torque Cup má vidlica torznú túhosť porovnateľnú s DH osou, pričom si zachováva nízku hmotnosť klasickej 15 mm osy. Zadné tlmiče Super Deluxe a Vivid. RockShox Super Deluxe. Preverený pretekmi. Tento tlmič je doma pri každom výjazde aj zjazde. Je to technológia, ktorej veríte, keď sa trail stane nečitateľným. Nová patrona RC T2 je navrhnutá tak, aby spolupracovala s vašou vidlicou. Vďaka prepracovanému ventilu, ktorý znižuje sily o 40%, ide o jeden z najcitlivejších tlmičov na trhu.
Bonusom je zdvojnásobený servisný interval. Namiesto 50 hodín vydrží až 100 hodín jazdy. RockShox Vivid Air. Dokonalá predvídateľnosť. Od bike parkov až po tie najrozbitejšie tráte Vivid prináša konzistentný výkon v každom milimetri zdvihu. Jeho systém Linear XL je navrhnutý tak, aby sedel modernej geometrii rámov. Pomocou kolieska s 5 pozíciami si môžete presne zmäkčiť doraz v posledných 20% zdvihu, takže aj tie najtvrdšie dopady budete mať pod kontrolou. Čo dodať záverom? Či už si vyberiete všestranný Lyrik alebo nekompromisný ZEB. V kombinácii s novými tlmičmi získate podvozok, ktorý vám umožní jazdiť rýchlejšie, dlhšie a s oveľa väčším sebavedomím. RockShox tentokrát skutočne doručil technológie, ktoré cítite pri každom otočení riadidlami. To je pre dnes všetko. A aby ti neušli ďalšie užitočné videá z môjho kanálu, daj si prosím odber a like. Držte stopu a vaty vysoko, vidíme sa na cestách či trailoch.